Čo tak zamyslene? Ako? Čo tak zamyslene? Kúka moje rodné mesto. A rozmýšľam nad tým, ako mi otco môj prizvukoval stále, že priatelia neexistujú, ale sú len známi. A v poslednej dobe sa mi to strašne potvrdilo. Tak ľudia, týmto vám chcem oznámiť, že priatelia fakt neexistujú a sú len známi. A ako mi povedal jeden môj známy, keď chceš z veľkej lyžice jesť, tak musíš na to mať. A tí, čo trošku rozumu majú, tak to pochopia, že to mierim aj na tie videá a rozmýšľam, či to má zmysel točiť tieto zábavné videá alebo nie. Takže mám takú menšiu dilemu. Ale prečo točíme dneska video? Prečo, Filip? Kvôli otázkam, čo nám poslali fanúšikovia asi. No, tak sa pýtaj. Dobre. Tak prvá. Evuľa Struhárová. Koľko máte aut? Koľko máme aut? Takto. Keď budeme natáčať videá, tak budeme mať auta, aké chceme. No nie, aké chceme, no. Pár kuskov je, mám známych, ktorí majú nejaké solidné autička, takže sa to vždy dá vystriedať. Takže tak. A ešte stále o tej istej. Ako ste sa vy dvaja spoznali? Ako sme sa spoznali? No. Ja si to už ani presne nepamätám, ale môj brácho chodil s Filipom stále vonku, takže sme sa stretávali u nás vlastne a podobne, takže odtiaľ asi, neviem, fakt si nepamätám kedy. Ja tiež neviem, no. Zamrzne mi ruka. Aj mne? To sa kto pýta? Nie, to hovorím. Aha, ty pána! Nemýl ma! Zhasol mi telefon. Výborne. Počkaj. Adrian Haďo Sekelsky. Ako vás vlastne napadlo to s tou autoškolou? Ako nás to napadlo? Išli sme, už som to aj spomínal desi, išli sme na služobnú cestu a zastavili sme na jedno parkovisko, kde sme si robili prestávku a len tak, ja neviem, úplne z ničo nič, vravím Filipovi zober telefón a toč nás, takže teda toč ma, tak to vzniklo úplne nevinne a podarilo sa. No. Ďalšie. Miroslav Kovalčík. Bude ešte nejaká autoškola? No. To je teraz strašne veľká dilema, lebo strašne veľa ľudí to chce a práve my sa bojíme, že by to nemuselo uspieť. Proste už tretia časť autoškoly si niekto povie, už to je trápne, už to je trojka. Takže uvidíme, možno vás prekvapivé, nejdem nič vraviť. Dobre. Daniel Denis Svoboda. No tak asi hej. Ako dlho trvalo natočiť autoškolu? Ako dlho to trvalo? Trvalo to, koľko má minút autoškola? 8 až 23 sekúnd? Tak toľko to trvalo. Bolo to raz točené a bolo to hneď na prvýkrát z fleku. Improvizovali sme, žiadne nahraté pičoviny. Tam boli vlastne len pozastavenia z telefónu, čo sme niečo sa porozprávali. Dobre, idem sa voziť. Ideš sa voziť? Idem sa voziť! Tak sa choď voziť. No, pokračujeme. Minútku, vyberám si otázku. No, Honza Jakeš. Honza Jakeš, ahoj! Co použil Terenc za latky, že tam neumžel smíchy? Ešte raz? Co použil Terenc za latky, že tam neumžel smíchy? Kámo, miešame riedidlo, čo je priamo keď dávaš farbu, tak to namieša s tým. Je tam nejaký ten postup technický, teraz neviem aký. Do toho dávaš špätku cehov, vole. Morfia, tak len tak trošičku. A ešte jedno sme tam čo si dávali. Ja neviem, to už sú tajné prísady, to nemôže, to ani neviem. Takže tak, no možno to skúsu. To ďalšie. Ďalej. Toto je na takú úvahu.
Marek Michalko. Je pravdivé príslove, že čím viac samovrahov, tým menej samovrahov? To je, keď ti poviem, vidíš tú plechovicu? Vidíš ju? Vidíš ju? Ja ju vidím, ale ty ju vidieť nemôžeš. Lebo keď ja ju vidím, tak ju vidíš aj ty a nakoniec ju nevidíme. Chápeš? To je na úvahu, to je tiež na úvahu. Vôbec neviem, čo si povedal. Ani ja, ale... Počkaj. Tomáš Beňo Benko, kde a od koho kupujete drogy? Vieš čo, my sme dobré, že to distribuujeme a predávame a vyrábame všetko sami, takže je to jedna výhoda. A pokud máte záujem, tak máme aj veľkosklad, takže není problém. Adresu tam píšeme kľudne. Adresu napíšeme do komentáru. No. Mohli by ste ma spomenúť vo videjku? Nie. Ale nie, dávaj, kto to je? Jakub Pravda. Jakub Pravda! A je to pravda, že sme to povedali! Čau! A ešte pohľadám zo správ nejakú. Pozri zo správ. Ale rýchlo, lebo už nemáme čas. Počkaj, pozriem tieto baby. Počkaj, daj to na mňa. Babi, videli ste to video? Za autoškoly? Nevideli ste to? Na internete, čo sa koluje? Nie. Prečo? Tak. Ale videli ste ho, nevideli ste ho? Si chudák. Čaute. Si nula. Oni ho nevideli. Oni ho normálne nevideli. Ja som už na to vysrať, tak na čo to mám robiť? Na čo to má točiť, ba, keď ho to na dve baby nepoznajú? Na čo to má točiť? Krista. Počkaj, ja z tých správ. No, to už asi meno nezverejním. Pane Bože, uhni s tým, uhni. To je baba? Nie. Hej. Je to baba? Neviem. Jak je to baba? Že ja z autoškoly, inštruktor, divaj na ňo. Si pána. Koľko centimetrov má tvoj kolík? Tu si robíš prdel. Ne, fakt je to tu. Ukáž to. Čo ti neviem ukazovať môj kolík? By sa mi postavil, tak ti oko vypichne. Dúfam, že to dievča nemá 12 rokov. Čo sa to pýtalo. Ty boha, to daj, vystrihni to, alebo čo, pre Krista Boha. A ďalšiu dáme. Trošku bláta, počuť, že to rapší, trošku sme to zaplatili. Ďalšiu dáme ako zo správ. Takám rýchlo niečo vybrať, však to zase bude mať dlhé video, to bude... Na chvíľu si to pozastavím, aby som našiel nejakú správu. No, našiel som takú rozumnú otázku, že kam to chceme dotiahnuť. My? Do basy. Ale nie. Ja to tam už ťahám. Taká poznámka, Filip je kokot. Ale to nič. Kam to chceme dotiahnuť? Ja si to vôbec neviem predstaviť, že či sa to vôbec dá si dotiahnuť s týmito videami. Takže nechám tomu čas, voľný prúbieh a uvidíme, čo sa bude diať. Tak ti poviem. To je vsio. Držte sa ľudia a my sa ideme blázniť. Ideme sa blázniť a možno idem teraz natočiť jedno video, také nejaké. Tak sa čaute, majte, šukajte, pichajte, čau. Čaute.